Čauko, volám sa Tomáš Kudry, mám 23 rokov, trénujem v klube Gresiva Rapid Bull Nitra. Na svojom konte mám 20 zápasov v boxe, to je 16 výher. V MMA mám 10 zápasov, 7 výher. Na Fight of Gladiators zápasím od prvého ročníka. Zatiaľ sa mi podarilo na každom vyhrať, tak dúfam, že vyhrám aj teraz. Nitra, držte palce.